Ak ste si pustili toto video, pretože si zisťujete informácie o Bladder Health a chcete vedieť, či skutočne funguje a či sa doň oplatí investovať, odporúčam vám pozrieť si ho až do konca. Okrem vysvetlenia toho, ako bol tento doplnok vyvinutý, sa s vami podelím aj o dôležité informácie, ktoré mnohí ľudia odhalia až po jeho zakúpení. Pravdou je, že tisíce žien čelia každodenným ťažkostiam spojeným so zdravím močového mechúra a močových ciest. Tento stav môže časom negatívne ovplyvniť sebavedomie a viesť k tomu, že sa mnohé ženy vyhýbajú dlhým cestám, fyzickým aktivitám či spoločenským stretnutiam, alebo dokonca trpia prerušovaným spánkom. Produkt Bladder Health bol vyvinutý práve na riešenie týchto potrieb. Podľa výrobcu jeho zloženie kombinuje starostlivo vybrané prírodné zložky, ktoré podporujú zdravie močového systému a pomáhajú udržiavať rovnováhu mikrobiómu v intímnej oblasti. To, čím sa Bladder Health odlišuje, je fakt, že nepríjemné pocity len dočasne nemaskuje. Jeho cieľom je podporovať zdravú funkciu močového mechúra a vyvážené prostredie v močových cestách, čím pri dodržaní odporúčaného dávkovania poskytuje telu dlhodobú podporu. Ďalšou výhodou je pohodlie pri užívaní. Odporúča sa užívať len jednu kapsulu denne, takže ho ľahko začleníte do svojej každodennej rutiny bez zbytočných komplikácií. Je dôležité pamätať na to, že Bladder Health je výživový doplnok, nie liek. Výsledky sa preto môžu u jednotlivcov líšiť. Kým niektoré ženy zaznamenajú zmeny skôr, iné môžu na dosiahnutie priaznivých účinkov potrebovať dlhšie obdobie pravidelného užívania, keďže všetko závisí od individuálnej fyziológie. Mám pre vás aj jedno dôležité upozornenie. Keďže sa Bladder Health stal veľmi populárnym, objavili sa rôzne neoficiálne webové stránky a profily, ktoré predávajú verzie neznámeho pôvodu. Aby ste mali istotu, že dostanete originálny produkt so správnym zložením a všetkými zárukami výrobcu, nakupujte výhradne prostredníctvom oficiálnej webovej stránky. Pre vaše pohodlie som oficiálny odkaz pridal do popisu tohto videa. Nájdete tam všetky podrobnosti o zložení, aktuálne ponuky a ďalšie informácie priamo na stránke výrobcu. Ak vám toto video pomohlo objasniť otázky týkajúce sa Bladder Health, teší ma, že som mohol prispieť k tomu, aby ste sa rozhodli informovane a uvážene.